No a počas dňa voľna sa prišli naši chlapci, reprezentanti pozrieť aj sem do Slovenského domu. No a ja som si ich trošku odchytila a vyspovedala, tak poďme sa na to pozrieť. Do Slovenského domu k nám zavítal aj kapitán tohtoročnej slovenskej reprezentácie Tomáš Tatár. Ahoj, vitaj. Ahojte, ahojte. Ako sa tu zatiaľ cítiš? Výborne, chcel by som to odporučiť všetkým fanúšikom slovenského hokeja, že tu môžu dostať taký ten hokejový vibe. My sme mali už v Citron Show aj Borisa Valábika, rozoberali sme aj jeho účest. Čo ty a tvoj účest? Čo sa týka účestu, to musia asi hodnotiť iní, že či to je fajn, alebo ako to vyzerá. Za Borisa môžem určite povedať, že to vyzerá dobre. A čo hovoríš na to? Slávkovský má štít, ty by si nechcel mať nejaký pahorok alebo nejakú rieku, niečo, čo by bolo pomenované po tebe? S tým, že som z Dubnice a vlastne máme náš erb sú duby, tak možno niečo v takom štýle. Že by bol Tatarov dub? No to znie výborne. A tam by chodilo normálne nové putnické miesto na Slovensku. A čo by to bolo v tvojom prípade? Keby si môžeš niečo na Slovensku pomenovať podľa seba? No ja by som si určite pomenoval podľa seba rybník nejaký. Keďže som veľký rybár, takže určite by som si nejaký rybník rád pomenoval podľa seba. A aký je tvoj najväčší úspech v rámci rybárčenia? No, nechcem sa nejak chváliť, ale minulý rok som vyhral vlastne, alebo sme vyhrali celý tým a také veľké rybárske preteky. Podarilo sa mi 3 najväčšie ryby chytiť celého turnaja, takže mám nejaké úspechy aj v tom rybárstve. Ako tak na teba pozerám, tak ty podľa mňa dosť akože inklinuješ k móde, že vyobliekaný si super. Čo ty a móda? Rád sa obliekaš? Tak nepovedal by som, že to je moja úplne silná stránka, akože rád sa pekne nejak oblečem alebo tak, ale nejak k tomu nedávam, niečo si oblečem, ale asi na takého trta alebo cehla to sa nechytám. Áno, chalani sa tu zastavili, tak evidentne sme ich dobre pripravili na dnešný zápas. Dúfam, že sa zastavia opäť, som si istý. Janka, ako to vidíš? Tak ja som ich nepripravovala, ale myslím si, že návšteva Slovenského domu im určite prospela.